Na detskú železničku v Čermeli sa po 20 rokoch vráti lokomotíva Janka, ktorej rekonštrukcia stála 18 000 eur. Známe rušne Danka a Janka boli 3 desaťročia súčasťou pionierskej železnice, až kým Janku z technických príčin nevyradili. Obidve lokomotívy sa opäť stretnú počas mikulášskych jazd v sobotu 8. decembra. Už tento štvrtok sa na Košickom juhu môžete tešiť na unikátne stretnutie dvojiček a trojiček z celého mesta. Už 15 rokov sa v tejto mestskej časti stretávajú identickí súrodenci z rôznych vekových kategórií. Pokiaľ aj vy máte doma takéto prírastky, na stretnutí dvojiček s Mikulášom ste vítaní v Kultúrno-spoločenskom centre Južan vo štvrtok o 16:30. V Košiciach sa dnes so študentami právnickej fakulty Univerzity Pavla Jozefa Šafárika stretol americký federálny sudca Mark Lawrence Wolf, ktorý rozprával o etike a zodpovednosti v právnom systéme. Neobyšiel však ani tému korupcie u verejných činiteľov. Mark Wolf sa spolupodielal aj na vyšetrovaní kauzy Watergate v 70. rokoch. Viac informácií vám prinesieme v zajtrajšom rozhovore.